Ak si biker MTB, ponúkame ti diagnostiku fyzioterapeutom úplne zadarmo. Sme Človek 2.0 a venujeme sa silovému tréningu, kondičnej príprave športovcov, kompenzačným tréningom, odstraňovaniu disbalancií, ale aj výživovému poradenstvu a ďalším tréningovým procesom. Ja som Petrisko a venujem sa trénovaniu a silovému tréningu už cez 15 rokov. A taktiež som ale aj biker. No a toto je naša telocvičňa v Pezinku, kde budujeme naozajstnú silu a výkon. Okrem silového tréningu už 4 roky trénujem aj v bikerskej škole Be Rider pod vedením trénera Sama Pivka. Čo som si všimol je, že vďaka mojej výbušnosti a sile dokážem držať krok aj s bikermi, ktorí majú odjazdené viac a sú technicky omnoho vyspelejší. A to je škoda. Preto by som chcel môjim programom pomôcť rozvinúť tvoj plný potenciál. Nezáleží na tom, či jazdíš skryté traily niekde v kopcoch alebo jazdíš bike parky. Nezáleží na tom, či si skúsený biker alebo si len hobík. Dôležité je, že si zaslúžime všetci dobrý výkon a prevenciu zranení. Preto na základe svojich skúseností som sa rozhodol robiť program pre bikerov. A ja nerobím veci len tak halabala. My robíme veci poriadne a takto je aj v tomto prípade. Navrhnúť nejaký program pre bikerov, to dokáže každý. Požičaš si pár bajkov, bajkové oblečko, príľbu, natočíš pár pekných videí, strihneš do toho zábery, ktoré sú voľne dostupné na YouTube či Instagrame a máš programming. Toto nie je ale náš prípad. My si spravíme vlastný výskum a na to potrebujeme teba. Potrebujeme zdiagnostikovať dostatočne veľký počet bikerov na to, aby sme zistili, čo trápi väčšinu z nás. Nielen mňa, nielen teba, ale všetkých. A na základe toho vieme navrhnúť fungujúci programming, ktorý bude fungovať pre všetkých. Čo tým získaš ty? Získaš kvalitnú diagnostiku v hodnote 50 € úplne zadarmo, zistíš, kde máš slabé miesta a ako na nich môžeš pracovať. My získame cenné dáta, ktoré nám pomôžu vytvoriť tento program. Takže ak sa chceš zapojiť, napíš nám na e-mail som@človek2.sk, na sociálnych sieťach pošli nám list, dojdi osobne, zavolaj, to je jedno, my ti pošleme krátke otázky k tomu, aby sme zistili, či spĺňaš naše kritériá a keď hej, tak si dohodneme rovno termín diagnostiky. Tešíme sa na teba.